Dobrý deň, pomôžem vám nejako? Dobrý deň, prajem. Počul som, že tu máte obleky za 175 eur. Je to pravda? Áno, je to pravda. Chcete si nejaký vyskúšať? Za 175 eur. Áno. 175. No áno, máte sako aj nohavice. Oblek aj nohavice. 175. No áno. A kde je to vyrobené? No to je slovenský výrobok, ušité na Slovensku. OK, takto sa budeme baviť, mladý pán. Hej, ja som prosím pekne inšpektor. Inšpektor. Inšpekcia oblekov. Dobre? Inšpekcia, to čo je za inšpekcia? To je inšpekcia oblekov. Rozumieme sa? Ľudia chceli, aby som to robil. Akí ľudia? No, z internetu ľudia chceli, aby som to preskúmal predsa, tak som inšpektor. Aha, OK. Tak však... Môžem vidieť? Jasne, pozrite sa, tu mám jeden kus. Môžete inšpektovať. Vyrobené na Slovensku. No, jasne, však tu pozriem, vidím, chytím a... A však to je OK, štítok. Štítok, kde je štítok? Máte Jasné. slovenský výrobok. Slovenský, jasné, určite. Made in, vyrobené na Slovensku. No? No dobre, ale to je štítok, viete. Štítok vám viem prišiť ja, štítok vám viem prišiť Ale moja však to babka. nemôžete len tak prišiť nejaký štítok, vieš. Ale akože nie, dnes je taká doba, že sa dá všetko, nie? Ale prosím vás, aká doba, tak to trošku žite v realite, viete, akože... Ja žijem vo veľmi dobrej realite, pane. Štítok vám akože... Slovensko, akože... Chcete mi povedať, že Mikki Rauta, No. Finland, Mikki Rauta, Mitta Kuulu Kiitos, sa šije na Slovensku, hej? No však áno, to je fínska značka, ale je to ušité na Slovensku. Dobre, hej, viete čo? Janošik je slovenský, dobre? Keby tam bolo napísané Made in Terchová, vtedy vám uverím, OK? Ale veď, však OK? vyrobené na Slovensku, však to nemôžete teraz akože, pane. Dobre, však buďme kamaráti, hej? Je to Bangladeš, však, len ste dali iný štítok. Aký Bangladeš? Ak to je vyrobené na Slovensku, jak to môžete povedať, že je to Bangladeš? Je to Čína, hej? Akože pretože je nízka cena, tak máte teraz podozrieť, ale veď pane, však môže byť aj nižšia cena na slovenský výrobok. Dajte mi ho vyskúšať. Tak ako? Čo ja viem, koľko stojí? Veď 175 eur. 100 si... Aha, OK. Tak ja ho asi zoberiem, ale čisto na vedecké účely, hej. Ja ho dám ešte pod mikroskop, pozriem poriadne vlákna, či tu naozaj sedí, OK? Čiže môžeme ísť zaplatiť, keď tak. Zabalíme? Nie, ja si ho zoberiem takto. OK, tak poďte zaplatiť. Okay. Ďakujem pekne. Dobre, a ešte keďže ste si zakúpili oblek, tak sa môžete zapojiť do súťaže o oblek na Stužkovú zdarma. Nech sa páči. Tu napíšem svoje meno a potom ma vyžrebujete, hej? No tak budeme žrebovať, to je súťaž. Jasné, jasné, súťaž. OK, aj so smajlikom máte. OK, takže potom sa vidíme. Áno? Dobre, pekný deň prajem, dovidenia.